sa to aj vedieť, že prebiehali to absolútne na hrane. Adík nám je trošku pomalšie 24, takže v tomto prípade si nejako výraznejšie nepolepší. Budeme sa snažiť sledovať aspoň tú špičku, aby sme vedeli, ako sa vypracuje, čo sa mal viac dávať na ručnú, vieš? Mu drží ručnú na rovno, že by mal. Ale by mal ešte dlhšie pridržať, vieš? Si otočil. Jaroslav Rosak 29. Čas. Posádky svojimi ambíciami trošku klesať, tak ako ich hodí na rýchlostné skúšky a pokračujú ďalej na úroveň skúvačky, tá je druhá v poradí.